najebaný do piči. Takže si dáte trochu popakuju, já jsem tu vidět poriadný kotol, ale fakt, že poriadný. Dobre, ideme na to. Máte priestor si nadať, kým si ja sadnem za bubny. Nekecaj, hraj! A rodičky, rodičky. Takto sa hecujete, čo ste v kostole, vy kokoti? Zarodca! No kurva! A ešte viac si dali na piču. Chcem tento song venovať môjmu brachovi v tom bielom tričku, čo tu poskakoval, jak karaterista tam je a Dema. On nám pomáhal s grafikou a celom albumu a so všetkým mu zatleskajte, vďaka nemu funguje aj toto všetko. Tie dva úžasné panely, čo sú po boku, tak celá tá grafika je jeho a nášho gitaristu Lukáša dokopy, takže potles pre oboch, aby sme vyzerali jak Behemoth. Dobre, som dal pokyny túto hlukoskopu, aby bolo všetko v sajku s autorskými právami pre Underground. Žiadne nie sú. Dobre, kľudne, tuto sa mi páčilo, že si tu dávate fest na piču, takže teraz pôjdeme v podobnom duchu, bude to také isté, takže si dajte ešte viacej na piču. Potles. Chcem sa poďakovať Bubovi, Bubenikovi sa agresie, že bol odvážny a medzi tým deadwallom si podskočil na zajaca Bunnyho. Sa mi to kurva ľúbilo, fakt, že perfektne. Ďakujem, bracho. Dobre, máme na to. Technotermál a nepostávajte do piči. To môžete robiť doma, keď štíte a babi sedíte do piči. Ticho, jak ťa ty kurva. We'll be right back.
sa ku konci, takže posledná vec, outro, ideme do piči. No čo kurva, lúbi sa či na piču? Dobre, tak, aby som vás zase niečo naučil, lebo vidím, že máte piči. Tento song, teraz posledný, čo zahráme, song s názvom Atox má to znamená, proste keď máš stav, že ti zriti ide krv do piča, stále si myslíš, že môžeš do toho chlastať. Že pri tomto songu, ktorý je strašne v takom strednom tempe, si dáme jeden taký, volá sa to, že Circle Pit. Kľudne mi tu budete pochodovať okolo a my vám do toho budeme hrať. Takže dám 4, Lukáško zahrá gitaru a až keď sa pripoja moje bubny, tak sa to roztočíte ako svine, je to jasné? Dobrejme na to. Počkaj, nepočí, počkaj! Dobrejme! Thank you.
všichni jste mohli, děkujeme.